No ahojte Zetoráci, zdravím vás pri ďalšom videjku našej renovácie Zetor 2023. No a tak teda poďme sa pozrieť, ako sa nám darí, ako sme postúpili. No a teda od posledného videjka, čo som ukazoval, ako sme robili teda motor, tak motor sme skompletizovali. Dnes sa nám ho už podarilo teda aj nahodiť, založiť, je dotiahnutý všetko na mieste. No a teda už to trochu začína vyzerať ako kus stroja. Tak už teda aj na to teší, že sme takto postúpili po toľkej námahe a drine a všetkého možného úsilia, tak už teda začína ma to tešiť, že už sa to začína podobať. No a tak môžeme si aj tak detálnejšie pozrieť. Tak teda od posledného videjka, ako som vravel, motor sme skompletizovali. No naštartovaný ešte nebol. Nechcelo sa mi to nejakom, by som musel nejaké držiaky montovať na to a štartovať to desi mimo. A tak verím tomu, že to bude všetko OK. Maximálne sa trošku doladí čerpadlo. Malo by to fakt, či je to všetko nové, tak tam si myslím, že by nemal byť žiadny problém. No a tak uvidíme, ako nám to bude šlápať. A tu na teda podvozky, komplet spravené, všetko podoťahované, nahodené, no nachystané, takže teda však pásy tie som ešte nerobil. Tie bude treba očistiť, nastriekať. A myslím, že to má ešte čas. Tak toto máme nachystané, lebo ďalšie, čo teda budem robiť, tak bude to, že musím ešte na blatníky, mal som tam nahodené nádrž, všetko teda je kapotu, ale ešte to pre istotu raz všetko prekontrolujem a dám to potom vypieskovať a môžeme sa potom vrhnúť na to. Tam zase sa trošku pribavíme pri tom, keď to budeme chcieť trošku dať do stovu, aby to vyzeralo. A podľa mojich predstav, tak ešte máme práce Habakuk. Ale teda aspoň tento základ som veľmi rád, že už mám v takomto stave. Tak aspoň takto vám to chcem trošku ukázať, že ako to teda vyzerá už teraz. No a ako hovorím, teda ďalšie veci začneme teda s tými blatníkmi a nádrž, kabínka, ten rám, takže to už som mal zmontované, doladené, ale hovorím, ešte pre istotu sa to trošku pokontroluje a už môžeme potom začať na tom pracovať. No, tak to vyzerá teda ten motorček. Samozrejme, tu nás sú všade v tých podvozkoch nové čapy porobené. To máme všetko bez vôly. Tu na teda máme pružinu hlavnú šponovacú pásov. To máme tiež nachystané. Tu na takisto púzdra. Aj vnútorné, aj vonkajšie nové vysústružené. Tak podvozok všetko je spravené, dotiahnuté. Záberové kolá som nahodil. Teraz už sa vlastne môžem aj pohybovať s tým trošku po dielni, lebo teraz to budem potrebovať odsunúť na samý kraj, lebo tak, aby mi to tu nezavádzalo. Potrebujem si tu ešte nejaké ďalšie veci začať robiť, tak posunieme to dopredu, po samú bránu. No a môžeme teda začať pracovať na tých ostatných veciach, tak aspoň takto som vám chcel také krátke videjko spraviť, že ako to teda vyzerá už v takomto stave, aj s motorom, aj teda podvozky. No a tak vás pozdravujem a majte sa pekne. Ahojte.